Okay, já vás vítám u nového videa alebo u nové série z Ask FM. Spýtal som sa niektorých na Facebooku, preto tých otázok nebude tak veľa, pretože som napísal všetkým predtým, ktorí boli online, ale odpísalo mi ich iba pár a jedna otázka zo Skypeu. Tak, tu tieto otázky máte. Prvá otázka. Čo je obľúbená hra? FIFA 15 Ultimate Team. Strihneme. Druhá otázka. Hráš Heyday alebo Clash of Clans? Ani jednu hru nehrám a ani ma to nebaví. A štvrtá otázka zo Skypeu. Kedy si sa narodil? 19.2.2003. Áno, teraz budeme mať v februári 12. Aké je tvoje obľúbené hobby? Alebo koníček? No. Futbal a natáčanie videa na YouTube, samozrejme. A jedna už nič nemám. Čím by si chcel byť, keď budeš dospelý? Sám neviem, čo by som chcel byť. Možno fakt buď inžinier, futbalista možno, neviem. Alebo fotograf, alebo že by som bol nejaký technik. No. Nemyslím technik tým, že budem opravovať zlé elektrické vedenia, ale myslím tak, že by som napríklad mohol upravovať niekedy nejakej firme počítače, alebo tú grafiku by som mohol robiť, proste neviem. Ešte sa neviem rozhodnúť, ešte toho bude dosť veľa, ešte bude dosť veľa príležitostí. Takže si niečo vyberám. Takže toto je koniec nášho videa. Prepašte mi za tú zakoktanosť alebo toto, alebo keď som sa nejak pomýlil a za toto, hento, hento a toto. Pretože je možno polnoc už a natážam to preto neskoro, pretože hneď vedľa mám mojúcu pracovňu a cez deň to fakt nechcem natážať, pretože by ma počul a tieto veci. Ešte má filmy tu pustené, rádio na plné pecky, takže ani ja nemám z mojej izby, prepašte, vidíte, ani ja nemám v mojej izbe pokoju, takže otázky nové mi budete môcť písať do komentov, na Skype, ktorý bude v popisku, na Ask.fm a na Facebook stránku, ktorú dám tiež do popisku, alebo na Google+, to už je jedno. No nič, ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute!